Holíčske letisko bolo počas posledného aprílového víkendu dejskom 15. ročníka medzinárodnej súťaže rádiom ovládaných modelov vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Toto tradičné športové podujatie bolo súčasťou seriálu Eurotour a aj tento rok ho pripravili členovia leteckomodelárskeho klubu Holíč pod vedením jeho predsedu Petra Karnoša. Účastníkov prišiel pozdraviť aj primátor Zdenko Čambál so svojou zástupkyňou Lenkou Látalovou. Držím vám palce, aby vám vydržalo počasie, chuť do toho športového zápolenia, aby ste dosiahli čo najlepšie výsledky. Na dvojdňovú leteckomodelársku súťaž zavítalo 72 pretekárov zo 7 európskych krajín, ktorí súperili o pohár primátora mesta Holíč. Lietalo sa podľa pravidiel Medzinárodnej leteckej federácie na 6 základných kôl a 3 finálové lety. Second, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pravidlá spočívajú v tom, že vetrone s rozpetím do 4 metrov sú v prvej minúte do 30 sekúnd poháňané elektromotorom a následne do 10-minútového letového času už musí pilot vyhľadávať stúpavé termické prúdy, ktoré mu umožňujú počas letu znášať sa vo vzduchu. Dôležitým faktorom zohráva tiež pristátie k bodu, kde vo vzdialenosti od pristávacieho bodu sú následne pripočítavané plus body. Do nedeľnejšieho finále postúpilo 14 pretekárov. Tí najlepší v troch kategóriách boli odmenení pohárom. Aj tento rok sa darilo najmä českým modelárom. Medzi juniormi zvíťazil celkovo 7. Jaroslav Vostřel. V kategórii seniorov nad 65 rokov sa na 3. mieste umiestil Čech Vladimír Horník, 2. miesto obsadil Lennart Arvidsson zo Švédska a z 1. miesta sa mohol tešiť Jiří Reichner z Českej republiky. V hlavnej kategórii obsadil bronzové 3. miesto Adam Buzáš z Maďarska a 1. 2 miesta patrili opäť českým súťažiacím. Cenu za 2. miesto si odniesol Martin Reichner a držiteľom primátorského pohára sa stal Jiří Ducháň.